A Ježiš, keď sa dal pokrstiť, z neba zaznel hlas. Toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zaľúbilo. Z neba vyšla holubica, vlastne duch Boží v tvare holubice a zostúpil na Krista. Odvtedy sa začalo budovať Božie kráľovstvo. Ježiš na každom mieste, kde šiel, bola demonstrovaná Božia moc. On nezostával pri prázdnych slovách. Každé jeho slovo bolo naplnené Božou mocou. Keď povedal niekomu, aby videl, ten človek musel vidieť. Keď mal vieru. Lebo bez viery on nemohol učiniť žiadny zázrak. Ale Biblia píše, že veriacemu je úplne všetko možné. Takže tie isté veci, ktoré Ježiš činil pred 2000 rokmi, činí práve teraz aj tu. Počúvaj, možno ľudia sa menia, možno dnes máš náladu a zajtra náladu nebudeš mať. Ale Ježiš je stejný včera, dnes i na veky. On sa nemení, cirkev. On je stejný. Jeho slovo sa nikdy nezmenilo. On si svoje slovo nikdy nepodkope. A jeho slovo je taká moc, že je ostrejšie ako dvojsečný meč. Vieš si to predstaviť?